hneď na úvod teda poviem, že hovoriť o environmentálnej spravodlivosti v súčasnosti je veľmi ťažké. A hneď na úvod poviem, že v podstate ide o utopický koncept. Ja som tú svoju prednášku trošku pozmenil tou predporou, pretože takmer vždy, keď sa snažíme teoreticky uchopiť nejaký problém spravodlivosti, tak vychádzame z toho, čo je najviac vidieť, a to je nespravodlivosť. Ten pocit nespravodlivosti, alebo teda výraz toho, že niečo v tej spoločnosti nie je tak, ako by malo byť, a ten je tak nejaký viditeľnejší, až začať tie diskusie o tom, ako vlastne koncipovať nejakú teóriu spravodlivosti, začínajú z toho pociťovania alebo teda evidencie nejakej formy nespravodlivosti. Ja už to trošku tu Martina naznačila, ja to teda poviem hneď. Ja varujem dopredu, lebo mám často potom výčitku, že som nevaroval, že to bude príliš pesimistické a že neponúkam žiadnu nádej, čiže hovorím, že tá prednáška nie je vhodná pre slabšie citlivé povahy. To teda na úvod, a zároveň sa dopredu odpoviem, že napriek tomu, že to bude filozofická prednáška, bude v nej plno grafov, pretože koncept environmentálnej politickej filozofie, ktorý sa snažíme rozvíjať v našom ústave, vychádza okrem iného z toho, že akákoľvek filozofická reflexia musí reflektovať vedecké poznatky, materiálnu realitu. A tá materiálna realita, už to tu dneska zaznelo, nie je len ekonomická, ale je environmentálna, aby som povedal, že tá environmentálna je tá úplne najzákladnejšia. Čiže ja si dovolím začať odkazom na Bruna Latoura, významného francúzskeho filozofa, ktorý tvrdí, že otázka klímy a teda klímu chápeme vo všeobecnosti ako vzťahy medzi ľuďmi a materiálnymi podmienkami existencie, leží v srdci všetkých geopolitických záležitostí a je priamo spojená s problémami nespravodlivosti a nerovnosti. A ja sa pokúsim ukázať, prečo to tak je a na čo z toho vlastne vyplýva. Čiže, čo je spravodlivosť, to je klasická filozofická otázka, neprekonateľne ju položil Platón, a dá sa povedať, že doteraz nie je zodpovedaná. Ja teraz samozrejme nejdem hovoriť o genéze tej diskusie na filozofickej úrovni, kde sa teda celé tisícročia snažíme uchopiť, teda čo by tá filozofia vlastne mala žiť. Čiže v veľmi všeobecnej rovine spravodlivé je nežiť na úkor druhých, neškodiť, keď už tak nejakej škode dôjde, často neumyselnej, pretože to, o čom budem dneska hovoriť, to je predovšetkým dôsledkom neúmyselných, neuvedomených dôsledkov nejakých činností. Čiže ak už teraz spôsobím nejakú škodu, tak spravodlivé je nahradiť škodu, ak sa teda nedá vrátiť tá poškodená vec do pôvodného stavu. Teraz hovorím o poškodení klímy, o poškodení planetárneho systému, ktorý do veľkej miery je poškodený práve modelom rozvoja, ktorý je postavený na urbanizme, urbanizácii a industrializácii, čo sú hlavné modely tzv. Modernity, ktoré vznikli v Európe a zase rozšírili do celého sveta. Čiže opriem sa o dva základné princípy spravodlivosti, ktoré formuloval John Rawls v 70. rokoch minulého storočia, ktoré podľa mňa dokážu byť plauzibilné pri mnohých otázkach spravodlivosti v súčasnosti. Čiže rovnosť v prístupe k úradom a hodnostiam, zaobchádzať so všetkými ľuďmi, na tom by sme sa asi zhodli, že to je nejaký základný princíp spravodlivosti. Máme to zakotvený v ústave. A už potom, keď dojdeme na tie sociálne a ekonomické nerovnosti, tam už začínajú všetky tie otázky a nekonečné diskusie. Tie sú podľa Rawlsa akceptovateľné len ak aj tí najmenej obdarení, najmenej zvýhodnení majú z toho nejaký prospech, niečo, čo by sme vo všeobecnosti nazvali ako dôstojný život. A tu sa hneď odvolám na to, čo už bolo povedané. Dôstojný život znamená, že máte právo na bývanie. My, teda Slovenská republika, sa nenúva uznať toto právo ako základné ľudské právo. Pritom klimatická zmena ukazuje práve to, že ten, kto nemá bývanie, je vystavený rizikám spojených s klimatickými extrémami. Minulý rok Európska únia, to je taký ten odhad postavený na evidovaných číslach, hovorí, že v dôsledku
minuloročnej vlny horúča v Európe umrelo 60 000 ľudí. Realita bude niekoľkonásobne vyššia, celosvetovo sa bavíme o miliónoch ľudí. To sú tí ľudia, ktorí sa v čase horúčav alebo v čase náhlych ochladení nemajú kde schovať, alebo nemajú obydlia, ktoré sú schopné odolávať alebo zmierňovať ten obrovský nápor tepla, ktorý prichádza. Čiže otázka je, nakoľko sú tie princípy, ktoré John Rawls koncipuje do veľkej miery s intenciou nejakého národného alebo teritoriálneho štátu, nakoľko sú aplikovateľné na sociálno-environmentálne spravodlivosti, ktoré sa vlastne v súčasnosti stávajú dominantnými. Už v 80. 90. rokoch Ulrich Beck poukázal na to, že sociálne nespravodlivosti a nerovnosti sa znásobujú environmentálnym faktorom. Tí ľudia, ktorí sú chudobní, sú vylúčení, sú prví, ktorí sú zasiahnutí tými environmentálnymi dôsledkami. Jednak industrializácie, väčšinou tí chudobní ľudia bývajú v oblastiach, ktoré sú povetré od veľkých priemyselných komplexov, ktoré sú postavené na skládkach odpadov a tak ďalej a tak ďalej. Ale prečo teda to považujem za problematické? No pretože pokiaľ sa bavíme o sociálno-environmentálnych nespravodlivostiach alebo o sociálno-environmentálnej spravodlivosti, nevyhnutne narazíme na to, že národný rámec je absolútne nepostačujúci. To je tiež pojem, ktorom hovoril Ulrich Beck. Metodologický nacionalizmus je absolútne nefunkčný pri uchopovaní problémov, dajme tomu, klimatickej zmeny. Čiže to, čo zatiaľ vieme, pretože teda poviem, tie zmeny planetárneho systému, ako zdôrazním, že klimatická zmena je iba jedna zo zmien, ktoré prebieha a je neoddeliteľná od zmeny chemického zloženia atmosféry, kolobehu dusíka a fosforu v planetárnom systéme, od zmeny kyslosti oceánov a mnohých iných ďalších faktorov. Všetko to ukazuje existenčnú závislosť civilizácie na stabilite planetárneho systému. Ja teraz dopredu poviem, že politické teórie a politické systémy v súčasnosti vôbec neberú do úvahy, že ich základný predpoklad je stabilita planetárneho systému. A tá je zničená. Už žijeme v inom klimatickom režime, než v akom vznikli politické teórie, než v akom vznikli ústavné systémy, ktoré zatiaľ stále minimálne v tých ústavách sú napísané, či sú realizované, to už je ďalšia otázka. Rozvoj chápaný ako rast výroby a spotreby je nemožný bez rastu devastácie planetárneho systému. Tam je priama úmera. To, že to znečisťovanie presunieme na druhý koniec sveta a my sa v Európe tvárime, že sme znížili emisie, v celkovom sumáre nič neznamená, opäť ukážem na grafe, celkové emisie do atmosféry rastú, celková koncentrácia CO2 a ďalších skleníkových plynov v atmosfére rastie. Tá otázka, či môže dojsť k nejakému decouplingu, to znamená oddeleniu hospodárskeho rastu od rastu znečistenia, je veľmi intenzívne diskutovaná, ale mnohí seriózni vedci hovoria o tom, že to by znamenalo porušenie základných fyzikálnych zákonov. Tak ďaleko, aby sme dokázali manipulovať so zákonom zachovania, aby sa ešte vôbec nedostali a je veľká otázka, či sa k tomu niekedy dostaneme. Čiže jednoducho, pokiaľ vyrábame, spotrebujeme zdroje, produkujeme znečistenie a čokoľvek vyrobíme sa skôr či neskôr stane odpadom. To je jednoducho základná rovnica, z ktorej sa nedá vystúčiť. Ten takto chápaný rozvoj vedie k tomu, že ľudstvo, a teda pre všetkým jeho najchudobnejšia časť, alebo tá prvý, kto na to dopláca, je tá najchudobnejšia časť, za to platia, a teraz to naozaj nie je metafora, to je fakt, že v oblasti, v ktorých ľudia žijú, sa stávajú nepoužívateľnými. Prichádzajú o základný predpoklad života. A tých ľudí, ktorí sú vystavení v tejto situácii, sú v súčasnosti už stovky miliónov a ich počet bude narastať, keď sa k tomu dostanem. A do veľkej miery to súvisí s rozdelením sveta, ktoré teda na tej teoretickej rovine uchopujeme cez tie koncepty globálneho severu a globálneho juhu. A ten blahobyt globálneho severu mohol vzniknúť a do veľkej miery sa stále zatiaľ udržuje devastáciou a vykorisťovaním globálneho juhu, a to aj devastáciou životného prostredia, alebo by som povedal, že
predovšetkým devastácie životného prostredia. Čiže environmentálna spravodlivosť alebo nespravodlivosť je planetárna kategória. To je základný problém. Rozširuje, radikalizuje problém sociálnej spravodlivosti, pretože, ako som už povedal, tie nerovnosti a nespravodlivosti plynúce z toho, ako sú tie naše spoločnosti koncipované, sa znásobujú tými environmentálnymi dôsledkami modelu spoločnosti, v ktorých žijeme. No a samozrejme, keď sa budeme baviť o tej rovine sociálnej nespravodlivosti, tak je to otázka nerovnosti v prístupe k zdrojom spoločenského postavenia. O tom sa tu už hovorilo, nerovnosť v prístupe k vzdelaniu, k sociálnemu zabezpečeniu, zdravotnej starostlivosti. No ale keď sa to násobí tými environmentálnymi problémami, tak je to nerovnosť v prístupe k zdrojom života. A už to sú naozaj tie základné zdroje života, o ktorých budem hovoriť, a pohotiskám odpad. To sú ekosystémy, ktoré sú schopné absorbovať ten odpad, ktorý produkujeme. Žiadna z krajín globálneho severu nie je dostatočne veľká, nemá dostatok ekosystémov na to, aby boli tie ekosystémy schopné pohltiť emisie a ďalší odpad, ktorý tieto krajiny produkujú. Čiže nevyhnutne sa spoliehajú na to, že ekosystémy krajín globálneho juhu pohltia to, čo my produkujeme. A my sa v súčasnosti nachádzame v situácii, keď to jednak znamená, že krajiny globálneho juhu sa nemôžu rozvíjať takým spôsobom, ako sa rozvíjajú krajiny globálneho severu, a zároveň sa ukazuje, že planetárny systém začína kolabovať, lebo toho, čo chceme, aby pohltili, je príliš veľa. Čiže všetci ľudia, ak teda by sme sa držali nejakej základnej premisy spravodlivosti, ktorou je rovnosť, by mali mať rovnaký prístup tým základným podmienkam života, to znamená vzduch, voda, potrava, znesiteľná klíma, teda počasie, ktoré vám umožňuje dlhodobo sa pohybovať v priestore, pracovať, dajme tomu vonku a tak ďalej. Čiže o tej environmentálnej spravodlivosti nemôžno uvažovať mimo sociálneho kontextu, mimo ľudskoprávneho kontextu, lebo, ako som to už povedal, tá miera devastácie planetárneho systému dosiahla takú úroveň, že mnohí ľudia prichádzajú o život. Ak hovoríme o tom, že základné ľudské právo je právo na život, a my svojím spôsobom života meníme prostredie natoľko, že čoraz väčšia časť ľudskej populácie jednoducho nemôže fyzicky prežiť, pretože prostredie, v ktorom sa nachádzajú, sa natoľko zmenilo, že neumožňuje produkciu potravín, dokonca, že neumožňuje dýchať zdravý vzduch, dokonca, že sú tam také vysoké teploty, že je nezlučiteľné s ľudským životom pobývať v tom priestore, tak potom jednoducho nemôžeme o spravodlivosti hovoriť, pokiaľ neberieme do úvahy tieto aspekty. Čiže základné zdroje života, už som to v podstate spomenul, to sú tie základné materiálne podmienky existencie. Dýchateľný vzduch, potrebujeme, vydržíme bez vzduchu tak 2 minúty maximálne, trénovaný 4, ale tam to končí. Čoraz viac oblastí sveta má tak znečistený vzduch, že ľudia umierajú predčasne o desiatky rokov skôr kvôli vzduchu, ktorý dýchajú väčšinou znečisteným priemyselnými aktivitami. Stabilný klimatický systém, už som to naznačil, budem o tom hovoriť dneska ešte niekoľkokrát. Teploty, zrážky, rýchlosť vetra, zlučiteľné s ľudským životom. Pokiaľ tí ľudia bývajú v nejakých príbytkoch, ktoré sú postĺkané z niečoho a na ten ostrov alebo na to pobrežie udrie hurikán s rýchlosťou vetra 200-250 km, čo sa v posledných rokoch stalo už pomerne bežné, tak tí ľudia v podstate nemajú šancu prežiť. Toto je tá základná vec, o ktorej hovoríme. Pokiaľ horúčali cez 40 stupňov, pokiaľ sa nemáte kde schovať, dlho na tom slnku nevydržíte. Idete o život. To je tá situácia, v ktorej sa nachádzame. Základný zdroj života je voda. OSN uvádza, že v posledných 50 rokoch došlo po celom svete k desiatkám ozbrojených konfliktov, kde základným problémom je prístup k vode. Bez vody sa nedá žiť. Veľká časť konfliktov, ktoré sa u nás prezentujú ako náboženské, alebo politické, alebo akýmkoľvek spôsobom inak nepochopené, Darfur, Líbia, Sýria, to sú konflikty, kde do veľkej miery ide o to, kto drží tú studňu. To sú konflikty nového typu, pred ktorými
vojenskí teoretici varovali už pred viac ako 10 rokmi. Pokiaľ ste v dedine, ktorá má studňu, tak viete, že ju musíte udržať za každú cenu, pretože bez tej vody neprežijete. A tí, ktorí sa snažia tú dedinu dobiť, vedia, že keď ju nedobijú, tak sú mŕtvi, lebo sa nenapijú. Nenapijú sa ich ťavy, nenapijú sa ich ženy, ich deti. To je realita konfliktov v Líbii, v Sýrii, v mnohých oblastiach Afriky. Tam vidíme, čo sa veľmi rýchlo môže udiať aj v Európe, zase sa sem dostane. Biodiverzita. My sa nachádzame momentálne uprostred 6. masového vymierania rastlinných a živočíšnych druhov v planetárnej histórii Zeme. Toto je prvé masové vymieranie, ktoré spôsobil človek a je najrýchlejšie doteraz zo všetkých známych, pokiaľ teraz nerátame to, ktoré vzniklo v dôsledku nárazu meteoritu. To je niečo, čo sa, jednak to má obrovské ontologické dôsledky, miliardy rokov evolúcie v dôsledku ľudskej činnosti zanikajú nenávratne, ale zároveň my nevieme, aká miera biodiverzity je nevyhnutná na to, aby boli zachované podmienky života na Zemi. To znamená, aká miera biodiverzity musí byť zachovaná na to, aby fytoplankton a lesy produkovali dostatok kyslíku na udržanie atmosféry dýchateľnej pre nás a nevieme, aká miera biodiverzity je nevyhnutná na to, aby sme boli schopní produkovať potraviny. Možno ste sa s tým už stretli, najdôležitejší živočích na planete včela. V momente, keď vyhynie včela, tak 2/3 komerčne produkovaných rastlín sa prestanú rozmnožovať. Sa to pripisuje Einsteinovi, do 3 rokov po vyhnutí včely vyhynie ľudstvo. A to nie je metafora, my sa nachádzame v situácii, kedy sa to môže stať veľmi reálne. Čiže ten zánik biodiverzity alebo pokles biodiverzity, to masové vymieranie je rovnako nebezpečné, možno ešte nebezpečnejšie než tá klimatická zmena, ale samozrejme to sú navzájom prepojené a navzájom sa umocňujúce procesy. Peter Singer už v roku 2016 konštatoval, že systém, ktorý jednotlivcom alebo kolektívom umožňuje z týchto zdrojov čerpať alebo ich znečisťovať, to pohodcovanie toho, čo produkujeme ako znečistenie výrazne viac ako iným, je hlboko nespravodlivý. Čiže ekonomicko-politický systém globálnej priemyselnej civilizácie je hlboko nespravodlivý, lebo to, čo popisujem, je výsledkom toho, ako vlastne funguje ten globálny systém. Do veľkej miery to súvisí s tým, čo Ulrich Brand a Markus Wiesen označujú ako imperiálny spôsob života. To sú dominantné spôsoby distribúcia spotreby, ktoré aj v našom prostredí sa za posledných 30 rokov natoľko internalizovali, stali sa súčasťou takého všeobecného povedomia identity bežného človeka, že považuje za samozrejme, že on má k dispozícii v obchodníku na každom rohu tropické ovocie, ktoré musí precestovať pol sveta a má obrovskú uhlíkovú stopu. A vôbec ho nezaujíma, čo to znamená pre tých ľudí, ktorí ho produkujú, čo to znamená produkovanie tej obrovskej uhlíkovej stopy len za to, aby on mohol mať svoj požadovaný luxus. To znamená, že predpokladáme, považujeme za samozrejme, že žijeme na úkor iných ľudí. Osvojuje si ho teda aj rastúca stredná trieda krajín globálneho juhu, pretože tento spôsob života je masívne promovaný formálnymi a neformálnymi aktivitami. Keď si zoberiete celú firmovú produkciu globálneho severu, tak na to pozerajú tí ľudia v Indii, v Afrike. Aj my chceme tak žiť. My chceme mať dom, ktorý má 250 m2, na rodine, dovolenky letecké po celom svete a tak ďalej. A nemôžeme im povedať, že nie. Keď my tak žijeme, dáme vzor. Čiže oni nás takýmto spôsobom nasledovať. No a tie predpoklady takéhoto spôsobu života sú veľmi stručne vymenované. To neobmedzené privlastňovanie si zdrojov, to je tzv. Slobodný obchod. Väčšina tých dohôd, ktoré Európska únia uzatvorila s africkými krajinami a tak ďalej, to nie sú dohody rovnoprávnych aktérov. Nejdem to ďalej rozvíjať. Už som to naznačil, že jednoducho ten náš spôsob života a energetická náročnosť nášho spôsobu života vlastne predpokladá, považuje za samozrejme, že tie globálne ekosystémy to budú pohodcovať, to, čo my produkujeme. Použijem na to takú metaforu, aby ste chápali, o čo ide. Ak by sme Slovensko zakryli sklenenou kupolou
a mali by sme tu fungovať, to, čo vypustíme, to by mali absorbovať tie naše lesy, tak sa udusíme za niekoľko týždňov. Jednoducho nemáme tu dostatok, ani Slovensko, ktoré má relatívne veľké percento zalesnenia, nemá dostatok lesov na to, aby boli schopné v jednotke času, za ktorý my produkujeme emisie, aby ho boli schopní tie lesy absorbovať. Čiže aj my sa spoliehame na to, že to niekde v Afrike, niekde v Južnej Amerike, niekde v oceáne sa to stratí. Samozrejme, väčšina tovarov a služieb, ktoré považujeme za bežné, sú lacné, pretože niekde inde, zväčša v tých bývalých kolóniách, alebo, to je tá veľká otázka, čo tiež idem rozoberať, na periférii, a Slovensko je perifériou aj Európskej únie, stále tá cena práce je tu mnoho nižšia než v západnej Európe, ale my považujeme niektoré služby za bežné len kvôli tomu, a sú dostupné len kvôli tomu, že niekto iný niekde robí za ešte nižšie náklady a teda aj jeho zdravotný stav je tým významne poznačený. No a tá dostupnosť komodít organizovaná prostredníctvom svetového trhu podporovaná vojenskou silou, to je zasa pevná realita. Vidíte to, že tie krajiny globálneho severu, keď nejaké suroviny chcú, nemôžu si ich kúpiť, tak niekde dosadia vládu, ktorá im ich predá za podmienok, ktoré stanoví svetový obchod, alebo tú krajinu jednoducho vojensky obsadia. To je proste fakt, ktorý sa deje. A tie konkrétne podmienky výroby sú zväčša neviditeľné. Bežný človek sa naozaj nezaujíma o to, ako sa žije tým ľuďom, ktorí pracujú na tých plantážach s banánovníkmi, s kakaoníkmi a tak ďalej. Na to nepoznáme. Keby ste to naozaj videli, tak asi by ste veľmi významne prehodnocovali, či si ešte niekedy taký produkt kúpite. Hovoril som o tej priemyselnej revolúcii. Máme pomerne jasne vysledované, kedy začala, ako sa posúvala. Priemyselná revolúcia de facto znamená nárast používania uhlia. Jednak na výrobu ocele, jednak na dopravu, železničná doprava, námorná doprava je minimálne do polovice 20. storočia postavená predovšetkým na uhli. Hlavný zdroj emisí skleníkových plynov a ďalšieho znečistenia. Vidíte, že to jadro je v Európe. A keďže je to z hodou okolností obdobie, od ktorého máme relatívne presné štatistiky toho, koľko uhlia sa vyťažilo a koľko uhlia sa spálilo, neskôr ropy, neskôr plynu, takže vieme pomerne presne povedať, kto je za to zodpovedný. Je tá veľká červená... Tá hlavná čiara teda ukazuje Veľkú Britániu, udržovanie Pax Britannica globálnej ríše. Neustále musíte mať pohybe množstvo vlakov a lodí, ktoré všetky na to, aby sa mohli hýbať, spaliť uhlie, vypúšťajú do atmosféry. Tá ďalšia, to je Európa dohromady aj s Veľkou Britániou, ale teda ešte podrobnejšie na to odkazuje tento článok, ktorý sa zameriava na obdobie od roku 1850 do roku 2015 a ten článok je zdrojom tohto grafu. Čiže celý globálny juh, 8% emisí skleníkových plynov za to obdobie, 92% emisí skleníkových plynov v tom období 1850 až 2015 vzniklo v USA, v Európe a teda v tej oblasti, ktorá je v časnosti označovaná za globálny sever. Tu musím zdôrazniť, že CO2 vypustenie do atmosféry tam zostáva 200 až 300 rokov, než je pohltené nejakým planetárnym a geochemickým cyklom. V tom lepšom prípade, pretože momentálne sa nachádzame v situácii, keď sa s veľkou pravdepodobnosťou došlo k saturácii aj svetového oceánu. Tá schopnosť pohľcovať CO2 klesá a tým pádom sa zrýchluje rast koncentrácie CO2 v atmosfére. Čiže keď sa vrátim k tomu začiatku, keď vieme, kto spôsobil škodu, tak povinnosť nahradiť škodu alebo uviesť do pôvodného stavu, ak by sme teda mali hovoriť o spravodlivosti. Samozrejme, že štáty globálneho severu de facto odmietajú vôbec otvárať diskusiu na túto tému. Hovoril som v súvislosti s tým konceptom
imperiálneho spôsobu života, že teda to vyťahovanie, dobývanie renty a teda devastovanie krajín globálneho juhu nie len otázkou kolonializmu. Tento článok poukazuje na to, že medzi rokmi 1960 až 2018 boli krajiny globálneho severu boli schopné cez rozličné dohody o zabránení dvojitého zdanenia, o ochrane investícií, o investíciách, ktoré umožňovali vyvážať suroviny z tých krajín za podmienok, ktoré si stanovili krajiny globálneho severu. Ale devastácia zdravotného stavu obyvateľstva a celého prostredia, kde sa ťaží, tá samozrejme zostáva na náklady toho domáceho štátu, tak tam sa uvádzajú také čísla 152 biliónov po výťahu z tých krajín globálneho juhu a nejakých 61 biliónov je to, čo vlastne, o čo bol ukrátený na raste ten globálny juh v dôsledku politik krajín globálneho severu. Taká drobnosť tam spomenutá, že to je suma, ktorá by 15-násobne stačila na vyriešenie svetovej chudoby extrémnej, ale keďže to bolo vyťahnuté a použité na zvyšovanie životnej úrovne a bohatstva ľudí, alebo teda pravdepodobne toho 1% najbohatších krajín globálneho severu, tak jednoducho to nemohlo byť použiť v krajinách globálneho juhu. Zasa, keby sme sa bavili o spravodlivosti, osobitná téma a spravodlivosti prístupu k zdrojom, suverenity a nazerujemy a tak ďalej, to je na ďalšiu prednášku. No a čo toto celé potom znamená, keď som hovoril o tom, že ohrozuje sa život? Toto je štúdia, ktorá bola publikovaná v roku 2017, ktorá predpovedala, že v druhej polovici 21. storočia bude juhovýchodná Ázia atakovaná sériou vln horúčav, ktoré pri kombinácii 35 stupňov teplota vyššia ako 35 stupňov, vysoká vlhkosť ovzdušia spôsobuje tzv. Bubble wet efekt. To znamená, že aj keď sedíte v tieni, aj keď nič nerobíte, aj keď máte dostatočný prísun tekutín, tak sa za niekoľko hodín uvaríte vo vlastnom tele, pretože termoregulačná schopnosť ľudského organizmu prestáva v takýchto podmienkach fungovať. Neskôr v roku 2020 bol publikovaný tento článok, ktorý hovorí o tom, že veľká časť v súčasnosti veľmi husto osídlených oblastí bude po roku 2070 prakticky neobývateľná, minimálne neobývateľná po nejakú časť roka. Tá ešte pracovala, obidve tieto štúdie pracovali s poznatkami o klimatickom systéme, ktoré pochádzali zo starších dát, to znamená, už sa pracovalo maximálne s dátami z roku 2019, ja vám ukážem, čo sa stalo za posledný rok s klimatickým systémom. A toto je mapa, ktorá je publikovaná v tom článku, o ktorom som teraz hovoril. Tie čierne oblasti, to sú oblasti, ktoré sú už teraz neobývateľné v dôsledku vysokých teplôt. A tie tmavo-hnedé sú tie, ktoré budú podľa predpovedí postavených na údajoch dostupných do roku 2019 do roku 2070 po značnú časť roka neobývateľné. Celá juhovýchodná Ázia, značná časť Afriky, značná časť Latinskej Ameriky, aby teda bolo jasné, ja ešte položím budem povedať, že v roku 2070 budú viac ako 3 miliardy ľudí vystavené klimatickým podmienkám, ktoré neumožňujú produkciu potravín alebo dokonca priamo ohrozujú ľudský život. Máme ešte 3 minúty. Dobre, veľmi rýchlo. Toto je do 14. apríla, keď sa pozriete celá juhovýchodná Ázia už má teraz teploty cez 40 stupňov, na mnohých miestach sa až teda 50 stupňov, je to tretí rok po sebe. Minulý rok tie veľmi horúčavé tam trvali cez 9 týždňov. Keď sa pozriete 24. apríl Afrika. No, toto je nárast globálnej teploty k minulému roku. Minulý rok sme sa dostali na tých 1,5 stupňa. 2015 štáty globálneho celého sveta v Paríži zaviazali, že nedopustia. Urobia všetko proti tomu, aby sa teplota dostala na 1,5 stupňa, maximálne 2 stupne.
Keď sa pozriete na tento graf, ten hovorí o tom, že minulý rok, najteplejší rok v meraniach, bolo viac ako 50% dní nad 1,5 stupňa globálna teplota a dokonca 2 dní už boli nad 2 stupne. Toto nám ukazuje koncentráciu CO2 v atmosfére, opäť vidíte rok 2023, bezprecedentný nárast doteraz. Toto je z 27. apríla, to znamená pár dní dozadu. Už sme na 427 ppm v atmosfére. To musím zdôrazniť. To je koncentrácia CO2 v atmosfére, ktorá naposledy bola na planete Zem pred 15 miliónmi rokov. To znamená zhruba 10 miliónov rokov predtým, než sa človek ako živočíšny druh vôbec začal vyvíjať. My vôbec nevieme, čo to spraví s našim zdravím, s našou schopnosťou uvažovať, s našou schopnosťou produkovať potraviny a nič nenasvedčuje tomu, že by to malo klesať. Toto je graf teploty svetového oceánu a tá oranžová, to je minuloročná, to sú merania, ktoré sú družicové, čiže sú pomerne presné, sú od roku 81, keď to pozrite, kde sme boli v 82, kde sme teraz. Dlho oceánológovia predpokladali, že teplota svetového oceánu nemôže vstupnúť na 21 stupňov. To je nereálne. Minulý rok vybiehla na 21 stupňov a držala sa tam pomerne dlho a tá čierna, to je súčasná teplota. Toto má obrovské dôsledky. Planéta Zem je, síce my ju nazývame Zem, ale 71% povrchu atmosféry, povrchu planéty tvorí oceán. Oceán je tvorený vodou. Voda má obrovskú teplnú kapacitu. Chladič, každý chladič má nejakú tekutinu, dlho sa používala voda, ale keď sa voda prehreje, tak sa prestáva teplo absorbovať a začne ho emitovať. Čiže z chladiča sa stane radiátor. S veľkou pravdepodobnosťou sme už v tejto situácii. Navyše, čo má upozornil jeden chemik, čím vyššia teplota vody, tým menšia schopnosť absorbovať CO2. Čiže už sme v tom cykle, z ktorého sa nebude tak ľahko vyskočiť. No a toto je graf teplot vzduchu. Zasa, keď sa pozriete, tá tmavo-červená, to je tohtoročná teplota, tá oranžová, to je minuloročná teplota. Čiže máme 11 mesiacov za sebou v prade, kedy sú prekročené všetky globálne teploty. Všetky, kam sa pozriete, to, čo je červené, to je prekročenie, to je nad dlhodobý normál. Čiže a mnohí klimatológovia hovoria, toto sa malo diať v koncu 21. storočia. Deje sa to na rokov 20 a 24. Všetky naše klimatologické modely, aj tie tzv. Pesimistické, sa ukázali ako príliš optimistické. To znamená, že v súčasnosti plávame v nezmapovaných vodách. To je námorná terminológia. Už tak 200 rokov sú všetky námorné vody zmapované a teraz sme, čo sa týka klimatického systému, v niečom, čo vôbec neviem povedať, ako sa bude správať. Aby teda bolo jasné, že čo sa deje, tak a tým možno by som aj skončil, aj keď samozrejme by som mohol hovoriť ďalej. Toto je svetová teplotná anomália za posledných 22 000 rokov. Teraz by mi dosť pomohlo, keby to fungovalo. Funguje to. Toto je oteplenie po poslednej dobe ľadovej. Tento graf som si dovolil požičať od profesora Milana Lapina, asi najvýznamnejšieho slovenského klimatológa. Toto je oteplenie, ktorým končila posledná doba ľadová a píše sa tam, asi to nevidíte, že to bolo oteplenie od 0,93 stupňa za 1000 rokov. Spôsobilo rozvrat všetkých vtedajších spoločností. To dalo ďalších 3000 rokov, kým sa znova nejako usadili a kým začalo niečo, čo my nazývame civilizáciou. Toto je obdobie holocénu. Keď sa na to pozriete, veľmi stabilné teplotné výkyvy sa pohybovali maximálne okolo pol stupňa. Už to stačilo na to, aby kolabovali spoločnosti. Je pomerne veľká korelácia medzi zánikom dynastií, nepokojmi v Číne a nástupom nových dynastií práve v čase, keď došlo k nejakému klimatickému výkyvu. No a tu sa nachádzame teraz. Ľudstvo nezažilo takýto klimatický výkyv. Nezažilo.
A keď zoberieme aj celú dobu existencie ľudstva 400 000 rokov, taký prudký klimatický výkyv, ako sa teraz deje, sme nezažili. Nemáme kultúrne vzorce, politické teórie, nič, čo by sme vedeli s týmto pracovať, ale smerujeme k otepleniu možno až o 4,4 stupňa, to je ešte optimistický odhad. Čítal som štúdie, ktoré brali do úvahy aj iné momenty a tie hovoria, že oteplenie o 6 až 8 stupňov je pravdepodobnejšie ako oteplenie o 4 stupne do konca storočia. Čiže k tomu sledujeme. To znamená, že veľká časť sveta bude neobývateľná. Akým spôsobom na to zareagujú politické systémy, to jednoducho nevieme. Vieme to, že teraz sme v situácii, kedy by sa dalo ešte pripraviť alebo upraviť krajinu, hospodárenie s vodou, s energiami a tak ďalej, tak, aby boli schopné odolávať tým náporom, všetkým horúčav, sucha a tak ďalej, ktoré pravdepodobne s veľkou pravdepodobnosťou budú realitou, možno už toto leto. Ale priority sú inde. No, ako sme na tom časom? Už prekračujeme, ale ešte tak, 2 minúty. Dobre, no, čiže v rámci vied o Zemi vznikol koncept planetárnych hraníc, bolo identifikovaných 9 planetárnych cyklov, ktoré sú kľúčové pre zachovanie obyvateľnosti planéty, alebo teda vôbec priestoru, v ktorom môže ľudstvo fungovať. Táto štúdia vyšla minulý rok. Hovorí, že 6 z tých 9 planetárnych cyklov je prekročených. Toto je graf, ktorý sa nachádza v tej štúdii a teda poukazuje na to, čo je červeným, to je za hranicou udržateľnosti, za hranicou priestoru, v ktorom my sme ako ľudstvo mohli pohodlne fungovať. Ale vyšla jedna ďalšia štúdia, ktorá do týchto čisto prírodovedeckých úvah sa pokúsila zaviesť aj ťažko uchopiteľnú kategóriu spravodlivosti. A tá štúdia hovorí, že ak zoberieme do úvahy aj otázku spravodlivosti, to znamená prístupu k zdrojom, tak je prekročených už 7 z tých 9 kľúčových planetárnych hraníc. A v rámci toho teda vznikle sa pokúsili identifikovať kritéria, na základe ktorých by sme mohli hovoriť o spravodlivosti. A to najpodstatnejšie, a tým naozaj skončím, je, že planetárne hranice musia umožňovať prístup k vode, potrave, energie, infraštruktúre pre všetkých ľudí pri zachovaní stability planetárneho systému. Ak by sme sa k tomuto mali naozaj priblížiť, tak by sme museli úplne od základu prekopať súčasný ekonomicko-politický systém. Ja som zvykol študentom vždy hovoriť, že by to musela byť väčšia revolúcia, než boli všetky revolúcie od roku 1789 do súčasnosti. A máme na to veľmi málo rokov. Preto som na začiatku avizoval, že hovoriť o environmentálnej spravodlivosti v súčasnosti je v podstate utópiou. Ani neviem, či si môžem dovoliť použiť Ralstovského alebo Masovský pojem, že je to realistická utopia, pretože na základe toho, čo som vám ukázal, ako sa vlastne vyvíja ten planetárny systém. De facto smerujeme k tomu, prečím varoval Vysoký komisár OSN pre utečencov a extrémnu chudobu ešte v roku 2019, že krajiny globálneho severu voči obyvateľom globálneho juhu uplatňujú politiku klimatického apartheidu. A keď sa pozriete na to, ako všetky krajiny globálneho severu uvažujú o tom, aké vysoké ploty ešte postavíme, ako sprísnime azylovú politiku, ako zabránime tomu, už myslím, že to je správa zo včera, vyzývame Európsku komisiu, aby azylová politika prebiehala mimo územia Európskej únie, teda tam v tých oblastiach, kde sa nebude dať žiť, lebo tam bude cez 50 stupňov. Čiže ja musím konštatovať, že reálne politiky ignorujú poznatky vied o Zemi. Jednoducho ich absolútne na nich nereagujú. Čiže aj to, čo sa v súčasnosti nazýva ako environmentálne politiky, to je asi tak, že som to povedal, že vám horí loď, ale vy sa snažíte natierať komín, aby to dobre vyzeralo. Tak akože my sme v tejto situácii. A tým pádom ten popis materiálnej reality súčasného sveta podľa mňa môžeme naozaj hovoriť teda o environmentálnej nespravedlivosti. Dokonca nie sme ani v tej situácii, ktorú teda na tej horiacej lodi by asi kapitán aplikoval zachrániť, koho sa ešte zachrániť dá.
My to jednoducho nechávame na to, že žiaľ dostávame sa do situácie, ktorú Hans Jonas ešte v 70. rokoch, pokúsim sa teda parafrazovať pomerne presne, neviete si predstaviť, aké masové vraždy a zabíjanie nastanú v situácii záchrancov domov. A v Afrike a v Ázii sa do situácie záchrancov môžeš dostalo už niekoľko 100 miliónov ľudí a pokiaľ sa ten klimatický systém bude vyvíjať takto a zatiaľ nerobíme nič voči tomu, aby sme to zvrátili, tak sa do tej situácie už skoro dostanú možno až 3 miliardy ľudí. Takže ospravedlňujem sa ešte raz za to, že som tak natiahol, ale zároveň ďakujem za pozornosť.